Prepačte, to mi poďme na. Vítajte, ďakujem vám za štedrú podporu. Ekvimistu začneme s vami. Medzinárodný veľmajster Pavli Koster, nehra pilotár Martin Brnil, Stali Hortie. Malo by to byť pekný družujú. Ďakujem. To je to mago. Neviem, je divný. Musím sa vám priznať, že stále netuším, prečo sme tu. Nebude s vami hovoriť, veď ani telefón mám jezdí. Neviem, ale nedokážem to nechať tak skončiť, znamená vzdať sa. Keby som proti nemu hral, tak so mnou musí hovoriť, nie? Dobre, počkajte. Čo to robí? Ona s ním flirtuje. Je v tom dobrá. Ticho. Jednoznačne to už robila. Iste. Tak, zvládla to. Ticho. Mami, pamätáš si môjho kamoša Erika? Povedala som mu o prípade.